Zdravím vás, takže dneska si spravíme taký kratučký bylinkový kurz. Keďže nám už začínajú rásť rôzne bylinky v záhrade, tak si čo to povieme do ich užitočnosti. A dneska začneme ako prvou hviezdicou prostrednou, prezývanou na dedine aj kuračka. Kuračka kvôli tomu, lebo sliepky ju zbožňujú a vyzerá asi nejak takto. Táto rastlinka sa volá aj rastlinka nesmrteľnosti, alebo nesmrteľná rastlinka, pretože rastie počas celého roka, dokonca aj pod snehom. A keď máte skleník, tak ju môžete kľudne zbierať počas celého roka a jesť. Je veľmi bohatá na vitamíny. A čo je veľmi zaujímavé, teraz sa podržte, táto rastlinka obsahuje vitamín C 7-krát viac ako citrón. Takže táto malinká burina, ktorá rastie skoro všade, obsahuje 7-krát viac vitamínu C ako citrón. Je veľmi dobrá na všetky hnisavé rany, na kožné choroby, na ekzémy a zabíja vírusy a baktérie. Takže je to taká super burina, by som povedal. Nám rastie samovolne v skleníku aj medzi šalátom, takže každý, kto si od nás kúpi šalát alebo šalátový mix, tak určité množstvo tejto burinky si tam nájdete a skrz kvôli jej liečivým účinkom. Takže má zo začiatku takú špecifickú chuť, aj keď teraz už jak ide do kvetu, je veľmi, veľmi chutná. Akorát teraz je práve že najlepšia, lebo keď som ju jedal počas zimy, tak bola veľmi výrazná, ale teraz chutí úplne super. Takže toto bola prvá bylinka a budeme pokračovať. Majte sa.